Manažér v sociálnych službách je ako kapitán lode. Každé rozhodnutie v sebe nesie isté riziko. Jeho jedinou túžbou je pokojná plavba, poriadok v strojovni, ochotná posádka a spokojní pasažieri. Dovoľte mi predstaviť vám mimoriadne odhodlané a odvážne kapitánky v sociálnych službách. Helena Katonová. Začínala ako chemička, neskôr robila v poľnohospodárstve a potom ako špeditérka. Vo svojej obci založila domov dôchodcov a začala sa venovať sociálnym službám. V Spišskej katolíckej charite sa venuje najmä projektom pre ľudí bez domova a pomoci núdznym. Vďaka tejto práci naozaj našla som seba realizáciu. Našla som to, prečo sa oplatí pôsobiť v sociálnych službách. No takže Marcelka, ako to s tými bytmi? Zatiaľ som sa nestretla za moju 30-ročnú prax s takým človekom, ako je ona. Je veľmi empatická, nielen ku klientom, ale aj ku nám, k svojim kolegom. Realizujeme naozaj projekt Housing First, realizujeme projekty potravinovej pomoci. Helenka, chcem sa ťa spýtať, mám naložené auto potravinami z Potravinovej banky Slovenska. Helenka je taká prirodzená autorita. Nikto vlastne nerepce, každý vie, čo má robiť. Vie si tú činnosť tak zmanéžovať, že vlastne ideme na 100%. Všetko, čo ona vymyslí, vždycky vyjde na 100%. Tam nie je problém. Keď už len jeden človek alebo jedna rodina uvedomí, že tá pomoc bola prospešná, užitočná, to stojí za to. Zuzana Bielková. Rozdelením Bratislavsko-Trnavskej diecézy prišla charita o zriaďovateľa a bola postavená pred otázku byť alebo nebyť. Zaznelo rázne rozhodnutie, ktorým sa stala sestrička Zuzana manažérkou a fungovanie charity zobrala na svoje plecia. Tak my sme sa potom dohodli s manželom, že založíme neziskovú organizáciu a tá od 1.1.2009 funguje. Správna rada ma určila za riaditeľku, prekvapivo, a teda odvtedy som tu ja. Sme sa tak našli, že keď nás vyhodia cez dvere, tak sa vrátime cez okno. Základná idea bolo to, že aby sme poskytli obyvateľom tú možnosť zostať doma. Senior nie je odkazaný na to, aby ho rodina niekde odviezla, aby mu lieky doviezla. On si vie zmanéžovať službu, kedy ju chce, vieme ho odviezť k lekárke. Jednoducho vie si svoj život manažovať oveľa dlhšie sám. To musíte vedieť aj, čo sa deje. Vy musíte doniesť aj tú klebetu domov tej pacientky. Tak ona má viaceré agendy. Má tu chránenú dielňu, má opatrovateľskú službu, poskytujú ako adovská zdravotnícke úkony. Takže ona nie je iba manažer, ona je ani riaditeľka, lebo ona robí od rána až do noci. No, dobre. Tí ľudia sú spokojní, pacienti sú spokojní. A keď sa nám fakt podarí niečo pomôcť, zachrániť, je to taký dobrý pocit. Mária Kolšová. Spájanie, inklúzia a tolerancia sú slová, ktoré ju definujú. K sociálnym službám ju priviedla mama a strýko. Od roku 1986 si prešla rôznymi pozíciami od vychovávateľky až po riaditeľku. A to všetko v zariadení sociálnych služieb Klasov. Priviedla ma sem moja mamina, moja rodina, ktorá tu pracovala, ktorá sa starala o deti, ktoré boli zdravotne, mentálne znevýhodnené. Detstvo sme trávili tu s našimi mamami. Tí klienti a obyvatelia, ktorí sú teraz tu, tak vyrastali spolu s nami. A teda môjim snom vždy bolo to, aby žili v menších komunitách, aby čo najmenej bolo na izbách, na oddeleniach. Oni ju naozaj vnímajú ako mamu, oni jej rozprávajú, aká bola večera, či im chutilo, kto mal službu v noci. Super. Ja som mu zriadila kuchynky na každé oddelenie, takže sami si tam varia, pečú, majú aj pračky, kde si perú, aby vedeli sami používať aj také bežné veci bežného života. A to nám vštepuje, že všetko sa dá, len treba chcieť. A ona chce. Najväčšie šťastie je, že vidím tieto deti naše šťastnými. Že sú, keď príde medzi nimi, vždy vysmiaté, objímajú ma, ľúbia ma a ja ich mám tiež neskutočne rada.
Finalistky kategórie manažer tento rok vybrala členka výboru pre zamestnanosť a sociálne veci v Európskom parlamente, pani Miriam Lexman. A cenu Dobré srdce pre najlepšiu manažérku prichádzajú vyhlásiť obchodný riaditeľ hlavného partnera, člen cien Dobré srdce zo spoločnosti Epion Medical, Robert Klein, a podpredsednička Nitrianskeho samosprávneho kraja Martina Holečková. Dobrý večer. Pani Holečková, ak mám správne informácie, vy poznáte pomoc odkázaným aj zo zahraničia, máte takú skúsenosť. Myslíte, že je nejaká skúsenosť, ktorá by bola prenesiteľná na Slovensko? Čo by mali politici urobiť, aby bolo lepšie? Musím povedať, že vždy a najdôležitejší sú ľudia. Nie sú to ľudia, ktorí pracujú v sociálnych službách, a tá ich práca je neoceniteľná, je úžasná a my im musíme povedať hlboké ďakujem. Ďakujem za to všetko, čo robíte. Ako sa staráte o našich blízkych, najbližších. Naozaj si neviem predstaviť, čo by sme bez vás robili. A nie len tých, ktorí tu sedíte, ale aj sú doma. 1000-krát vám ďakujem. Pán Klein, vaša spoločnosť je poprvýkrát partnerom ceny Dobré srdce, ale smeruje vaša angažovanosť k tomu, že by zariadenia sociálnych služieb mohli smerovať k nejakej špecializácii, že by sa v nich začali vykonávať aj odborné úkony? Dobrý večer, dámy a pánové. Samozřejmě otázka je na místě, protože všichni už víme dávno a delší dobu, že zařízení sociálních služeb na Slovensku a samozřejmě i jinde v Evropě kolikrát suplujou zdravotnické výkony za nemocnice a zdravotnické zařízení. My jsme se rozhodli jako firma Epion, že tuhletu akci podpoříme, protože je to právě o těch lidech, kteří pracují v těch zařízeních a málo kdy jsou oceňovaní a doceňovaní, a proto jsme se rozhodli, že tentokrát jako budeme velmi šťastní a budeme vděční za to, že můžeme být partnerem něčeho takového krásného, jako je právě Dobrý srdce. Protože já jsem si konkrétně vědomý toho, že jednou takový lidi budeme potřebovat i my. Děkuju moc krát. Tak ja túto vašu radosť naplním teraz. Tiež ste ušli od mikrofónu, ale máte v obálke meno manažérky. Takže v kategorii manažér sociálních služeb se byla vyhlášena, nebo vítězkou je paní doktorka Mária Kóšová. Pani Mária Kóšová. Pani Mária, úprimne blahoželám. Nech sa páči príležitosť povedať pár slov k tomuto oceneniu. Milé dámy, vážení páni, som veľmi rada, že som získala také ocenenie, veď mojím snom bolo po 40-ročnej praxi, a teda práci, pomáhať tým, ktorí to najviac potrebujú, telesne a mentálne znevýhodneným klientom. Darí sa nám vďaka pomoci Nitrianskeho samosprávneho kraja, ktorým som veľmi vďačná. Darí sa nám vďaka pracovníkov, máme 102 zamestnancov. Ďakujem im veľmi pekne za všetko. A veľkú podporu mám aj zo strany mojej rodiny, a to je veľmi dôležité, aby som bola dennodenne v takej kondícii a psychickej pohode. Srdečne pozdravujem aj našich klientov a zamestnancov. Mám ich veľmi rada. Ďakujem pekne. Ja chcem ešte povedať, že darí sa nám vďaka vašej úžasnej práci. Je pani Mária Kóšová a potlesk v Trene.